Trpí niekto v tvojej, alebo teda respektíve vo vašej rodine na nejakú alergiu? Nie, netrpí. Ani chlad, ani uštipnutie hmyzom, ani nejak niečo na jedlo? Nie, myslím, že nie. Absolútne. A myslíš si, že je teraz viac tých alergií, ako to bolo v minulosti? Myslím si, že hej, čo počúvam ľudí, tak myslím si, že áno. Aj máš pocit, že vieš, z čoho by to tak mohlo byť spôsobené? Ale tak nikdy som nad tým neuvažovala, čiže nemáme takýto problém v rodine, takže nezaujímala som sa o to viac menej. Či máte na niečo alergiu, alebo Na niekto vo vašom... chlad. Na chlad, takže teraz prichádzajú dobré časy. Zima je preč. A ako sa to prejavuje ten chlad, teda tá alergia na No, ten chlad? zdúrené dutiny. Takže, a bolesti hlavy, dutiny. A stiažené dýchanie? No, a dýchanie veľmi nie. A čo vlastne preto teda robíte, aby ste si uľahčili? Užívam lieky. No, takže. Takže máte teda nejakého alergologa, ktorý vám s tým Áno, pomáha? áno, mám. A ste s ním spokojná? Spokojná, už dlhé roky to mám, takže pomáha. A ako ste na to prišli, že teda máte tú alergiu na chlad? Kedy sa Mala to... som problémy, tak som išla, no to už je 10 rokov. A hlavne som kašlala, tam som mala s dýchaním, nasadila mi lieky a pomáha to. A používate teda nejaké, okrem teda týchto liekov od lekárky, teda aj nejaké babské rady? Babské rady, no tak bylinky, hlavne bylinkové čaje a tak. Aké na to pomáhajú? No na alergiu asi nemám žiadne, ale tak snažím sa, pestujem si tam záhradke, bylinky také. A no na trávenie, na všetko vlastne už v tomto veku. Vždy mám k tomu literatúru, takže vždy si preštudujem, keď mám nejaký problém, pozriem si, aké bylinky na to pomáhajú a snažím sa to teda takto riešiť. A myslíte si, že, alebo respektíve, prečo je teraz tak veľa tých alergií? Že či to bolo aj v minulosti, tak alebo je to skôr teraz tou dobou modernou? Neviem vám povedať, ale myslím si, že možno sa viac sledujeme teraz a je to asi tým, že niekedy sme to, nemali sme ani také vedomosti, hej, teraz máme internet, všetko si tam nájdeme na Facebooku, takže asi sa tým veľmi zaťažujeme. No, niekedy je to nutné, áno, hlavne keď sa to deti týka, tak, ale myslím si, že alergie boli vždy. No a samozrejme, to životné prostredie je trošku iné, ako bolo niekedy. Že či máte teda nejakú alergiu vy, alebo niekto vo vašom okolí, niekto z vašich blízkych? Nie, nie, toto sa nás, chvála Bohu, netýka, ja sa musím poklopať. Teda Ale ani... ani nikto. A myslíte si, že v dnešnej dobe je viac alergií, ako bolo kedysi? Je, určite je, podľa mňa, vidím to, aj akože v okolí, aj tak, aj malú pozorujeme pravidelne, že teda či náhodou nejde niečo, keď náhodou nejaké sople teraz na jara, tak, ale myslím, že je toho určite viac ako kedysi. A máte aj pocit, že z čoho by to mohlo byť tak akože spôsobené? Fú, tak k tomuto sa vyjadriť neviem. Neviem naozaj, že čím to je spôsobené. A čo je napríklad, že aké teda respektíve robíte opatrenia, aby ste teda ju uchránili od tých soplíkov alebo niečo takého, ak by to teda mala byť alergia? Čo teda nie je zatiaľ, ale ak by náhodou? No tak akože snažíme sa, ja sa ju snažím naozaj, že vždy chodíme von, snažíme sa ísť von aj za každého počasia. Samozrejme niekedy nejaký lejak a tak, ale nesnažíme sa to nejako obmedzovať, vždy sa oblečieme, ideme aspoň na nejaký čas, každý deň sa snažíme byť aspoň nejaký čas vonku, lebo to je podľa mňa dôležité, pobyť na čerstvom vzduchu. A inak, no neviem, snažíme sa, vitamíny a tak klasika, ale to aj bez ohľadu na túto aktuálnu situáciu. Alebo niekto vo vašom okolí nemá napríklad alergiu na nejaký chlad, slnko, pel, uštipnutie hmyzom alebo niečo také? Chvála Bohu, nemáme nikto, ani v rodine, že z blízkej rodiny alebo tak, tak nemáme s takýmito vecami problémy, že toto nás obchádza zatiaľ. Či máte napríklad vy alergie alebo niekto vo vašom okolí? Nie. Nikto netrpí na žiadne alergie? A napríklad nejaký chlad, pel, poštipnutie hmyzom? Nie. A myslíte si, že je teraz viacej tých alergií, ako bolo v minulosti? Ja to vidím na tých deťoch, oni sú oveľa háklivejšie na všetko, na, čo ja viem. My sme napríklad ako deti nemali takéto problémy, ako majú tieto dnešné deti, takže alergie a tak. A myslíte si, že čím to môže byť spôsobené? Určite počasím, všetko dokolo, príroda a tak. Aby sme si to zničili. Je to úplne inakšie, ako keď som bola ja malá, tento svet.